so strachom po tej našej diaľnici, i bez známky nás jaštrab nechytí. To čo je, olej, či voda, či čo to je za bordel more? Smerovka doľava, rovno ideš, ja tu nechápem, čo to je za diagnóza na tej križovatke, a to nielen on, to plno ľudí toto robí. To ja nechápem, však idem rovno, tá deda vám to tú smerovku. Keď pôjde doľava, dajú deda dozadu. Ó, mŕtvý holub. Keď mi svieti slnko na chrbát, je to príjemné. Ale po fúku je to vietor, čiže aj mi trošku mi je chladno. Nie úplne, ale iba trošku. Jenom trošku. A ja už som si dávnejšie, jak som bol na tom testovaní motoriek na Širave, čo ste mohli vidieť video, tak tam som si dal dole tie obidva teplé vložky, tam bolo strašne teplo vtedy. A už teraz sa mi ich nechcelo dávať naspäť. A som si povedal, však bude teplo. Ale pofúkuje, no a to nie je zima, hej. Tak akurát. Jaká diera do Márišky! Neopravia to, dajú tam radšej značku. Ani značka tam nebola. Teraz je 6, dobre, 5. Neviem, no mne je ľúto vytáčať motorku a auto, hej. Auto tam automat, hej, tam si to radí samo, tam takedy ešte náschod podradím, nech sa nepodtáča. Ale mne to je ľúto proste, ak vidím, takto ide na dvojke po dedine, more 50, alebo hučí to jak šalené, no na čo? Ja som blbo išiel, ja som idiot! Som chcel ísť hore na furču, riti. Nie, no, som zakričal, ale som vypol interkom. Mihaľov si budí mier doprava. A znova doprava. Čo interkom found more? Však ja nič nehovorím tomu interkomu, božinku. Povie, že interkom found, try again later. A však ja nechcem žiadne hlasové povely, ani nič. A nehovorím ani, že scéna, ani nič. Prečo ma to počúva? Odpočúvam a dám si ešte alobal na prilbu. Díky automatická kosačka. Nie, že ujde a pokosí takovo kvety. Také hoziny parádne majú v ploskom. Čo to? Pracovné rukavice, tak komu spadli. Lebo i tak to nechcel, bo s nimi treba robiť. No konečne som na svojej motorke po dlhej dobe, lebo vlastne stala sa taká vec, že nebola pojazdná, lebo som chcel povoliť zadnú osku, lebo som chcel trošku povoliť reťaz. A podarilo sa mi strhnúť závid na matici aj na oska. Proste nijak raz nie a nepovoliť. Potom sme dajak povolili, ale to už tak, že aj cez zavity išlo, čiže ja vám strihnem fotku, jak vyzerá stará oska aj stará matica. Čau, ja že mi kývaj chce, a nič, no. Zháňal som novú a no proste nie, ani nenájdeš. Až potom som našiel na jednej stránke maticu aj osku, tak som objednal a prišla mi odpoveď, že nemajú skladom ani jedno. A že keď chcem, tak vedia objednať a čaká sa 5 až 6 týždňov. Pozerám, no tak dobre, počkam už, ne? Tak keď nemám, no to čo budem, na čom budem jazdiť, ne? To počkam. A potom mi píšu o 2 týždne, že matica už je skladom, ale oska stále nie, takže či chcem čakať na osku.
No tam hovorím, tak počkam, nie, to čo budem, iba čo tam dám, keď zavity sú strhnuté aj na oske, aj na matici. A toto. No tak ja som písal, že počkam. A potom mi to už nedalo, lebo už prešla tá lehota 5 až 6 týždňov. Tak som sa pýtal, že akom stave je tá oska. Tak odpoveď shopu bola, že Yamaha im nedala vyjadrenie, tak nevedia. Sa pozerám, rozmýšľam, analyzujem. A nakoniec som našiel na jednej českej stránke použitú osku, čo som nechcel, aj som sa chcel vyhnúť použitým. Ale nakoniec som ju objednal. Prišla, pasuje. Aj teraz na nej vlastne prvýkrát idem. Tak mám pojazdnú motorku. No. A keď som zistil, že pasuje, tak som rovno písal do toho e-shopu, nech zrušia tú osku, nech mi ju už neposielajú a hotovka na moju motorku. No a stála myslím 100. Tak aspoň, že môžem jazdiť, no. A som si kúpil len momenťák, čiže som maticu doťahol na ten správny moment, na aký sa má doťahovať, na 120 Nm. Takže dúfam, že keď ju budem musieť povoliť, alebo keď bude prezúvať gumy servisák, takže ju povolí a že sa nestrhne znova. To také, ten asfalt, bojím sa toho, že to šmykne proste. Že šmykne spodok a hotovo. Ste sa pýtali, čo to tu mám? To je to bageta. Idem doručiť jednu bagetu. Ozdaj mi nespadne. Takže vstúpim tu do toho prázdna. Počkaj, tu nevidím nič. Cez tú značku posádku. No, tu toto pripravili, taký slalom. Au. Nepadaj. Ty kokos, moje to je NPCčko. Kašle na to, že tu nejaké auta chodia, on proste ide a je mu jedno. Som bol taký hajzel, tá letím až dopredu. Jedna 55, čo on ziga? Trúbiš. Bude hádka, bo oni čakajú na toto.
Koľko? 20? Skade išiel? No jedu! To nestíham, čiže to je bez šanci. No to zelená stoja. Iba, že by som stihol. No, to kedy ja som tu bol naposledy na Jahodnej, už ani nepamätám. Stojala, dumala,